Toto som ešte nezažil. Takže, Marci, no a No a čo? čo? No No a a čo? čo? No a čo? Kamo, Je sami to boti tam tam? potom hrali. Sami boti tam potom hrali už na konci. No jo, kámo, toto 40 bola super striel. bitka. Všetci, úplne všetci. 40 striel. Kámo? Oh no! Prečo? Nie! Prečo nemám zhrnutie zápasu a... Počkaj, tam odísť do centra? Nie. Ono je to tu, chlapci moji. História sa opakuje. História sa opakuje. No way. Nie, seriózne. No, chlapci. Máme 6 bodov. Bože, ja z toho nemôžem. Kamo, ale seriózne. Oni to za asi 4 či 5 rokov furt neopravili. To fakt ako? Áno, fakt ako. My, nám sa toto dialo už 3 inhalky dozadu. Že proste každý zápas si sa modlil, že sa ti to zaráta. A niekedy sa stalo presne toto, že ti to neukázalo tú obrazovku, dal si ju ukončiť a proste nemáš nič. Nehral si. No, a potom nejaká Alexina nám povedala, že to je vašim internetovým pripojením. Presne, my sme potom volali na podporu. Ešte keď bola česká podpora, tak sme tam volali. A proste nám povedala typkyňa, že to je vašim internetovým pripojením. Tam je problém v synchronizácii. Mhm.